Čaute, moje jméno je Valkyr Svigír a vítajte pri hre Ono iné prvý diktát. Nie, áno, ono iné. Prvý online diktát, čož je online hra. Mám pekne bočeky spadol za počítač. Radšej poslúchne a zapni si zvuk. No už príde pani Šmirgľová, treskne dverami. Dobré ránko, nevstávajte. Veď ani nechceme. Však? Z čoho si vzdychla? Že nás zase budeš? Čo je meotár? Zasa ste neboli po meotári? Čo je meotár? Čo je meotár? Čo si myslela? Že si ho dovlečím sama? Nekričte! Vám dám, napíšeme si Jej, diktát. Nekričte. Rozdajte si diktátové zošity. Nepočuli ste? Nie, nekričte! No dobre, už je to lepšie. Čo si tam listuješ? Knihu? Ako neposlúchať žiakov? Keď budeš mať no, moje slávne meno. A ešte aj na zošite. Veci, moje slávne pokračovať. Chcem začať ľahším. Len sa budem snažiť. Ste pripravení? Nie. Nie som pripravený. Koho uvidím odpisovať, vyťahám ho za uši. Ježiši, fuj. Aj Milka sa pomýlila v diktáte. Aj Milka sa... Aj Milka sa v diktáte. Vylába Boli tam Dik- samé chytáky. táte. Boli tam Boli tam samé samé... chytáky. Vzdychla si. Ach, ten štúrov pravopis. chytáky. Vzdychla si. Vzdychla si. Ach, Ach, ten pravopis. štúrov... Teraz sa nehrá, ale piká. Teraz sa nehrá, Štúrov... hrá, Pravopis. ale piká. Trhá burinu, Teraz sa kydá hnoj nehrá, a žmýka. ale Trhá burinu, kydá hnoj, kydá trhá hnoj burinu. Pichá hnoj, či čo? To si aj doma takto šmáraš. Diktuj mi, a nie! Diktuj mi, diktuj! Chcela sa Trhá šmýkať, burinu. ale vonku sa začalo blízkať. Chcela sa Chcela sa šmýkať, šmíkať, ale ale vonku sa začalo vonku sa začalo aspoň blízkať. zašli Zašli do Teska. aspoň do Kúpili rybu, Teska. cviklu a macka z plišu. Kúpili rybu, Kúpili rybu, a macka z cvik, plišu. Prečítam ho ešte raz. Prosím, skúste sa aspoň raz sústrediť, áno? Aj Milka sa pomýlila v diktáte. Buď jo. Boli tam samé chytáky. Ach, ten štúrov pravopis, Ach, ten štúrov pravopis. ale piká. Trhá burinu, kydá hnoj a žmýka. Chcela sa Trhá burinu. vonku sa začalo blízkať. Zašli aspoň do Teska. Kúpili rybu, cviklu a macka z plišu.
A Meďu Beďu. No, čum na môj zošit. Vidíš, také kolečka. Taký som mala ja. Neber mi ho, pozerám sa. Jej, taký pekný svetrík. Myslím ten svoj. Nie ten tvoj. Jak ináč? Jak ináč? Si ho potrhne zle. A čo je dobré? A teraz mi daj ty svoj diktát, Ty? Ble. Daj mi ty svoj diktát, pani múdra. Koľko chýb? No ďakujem. No toto bolo všetko pri dnešnom videu. Pekne ma vytočila tá pani. No, uvidíme sa pri ďalšej hre. Majte sa. Dobre. Nie sme. Nie. A čo sa stalo? Ona mi ovláda počítač. Majte sa dobre. Čaute. Pomoc.